Moderný, nízkoenergetický a nachádzajúci sa v skvelej lokalite obce Ľubotice. Presne takýto je tento štvorizbový rodinný dom, ktorý sa nachádza na pozemku s plochou 459 m2. Dom disponuje plochou približne 110 m2 a pozostáva z veľkej obývacej izby, ktorá je prepojená s kuchyňou a jedálenskou časťou, 3 spální, kúpeľne, komory, samostatnej toalety a technickej miestnosti. Terasa rodinného domu vám ponúka krásne výhľady na sídlisko Sekčov a ďalšie časti mesta. Ako vidíte, dom je dokončený v štandarde, pričom disponuje kamerovým a zabezpečovacím systémom. Navyše, v cene rodinného domu máte aj dokončenie kúpeľne, a to vrátanie dlažieb, obkladov a sanity. A čím je tento dom výnimočný? Rozhodne je to typom jeho konštrukcie, ktorá vám v spojitosti s podlahovým kúrením prostredníctvom tepelného čerpadla, solárnym panelom na ohrev teplej užitkovej vody a rekuperačnými jednotkami v každej izbe zabezpečí skutočne nízke prevádzkové náklady. Ak vás ponuka tohto rodinného domu zaujala, zavolajte mi a ja vám ju rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.